Ahojte priatelia, vítajte na mojom kanáli. Po dlhej dobe som sa rozhodla, že budem opäť robiť video v exteriéri. Ako vidíte, máme nádherný slnečný deň. Počujete okolo mňa spev vtákov možno. Takže to by mohla byť príjemná atmosféra. Dôvod, prečo som dneska v záhrade, je, že by som vám chcela ukázať, ako si zakoreňujem rúže zakúpené v obchode. Konkrétne sú to rezané rúže z kytice. A keďže som milovník rúží a rada sa venujem pestovaniu, tak mne je ľúto proste tie rúžičky vyhodiť, tak sa pokúšam ich vždy zakoreniť. Tak pripravila som si pre vás takéto dve nádherné kytičky. Včera som ich kúpila vo výpredaji, no nedalo mi ich nekúpiť, lebo boli naozaj za zostatkovú cenu. Ono, tie ružičky už nemajú dlhú trvácnosť, tie kvietky už nebudú dlho trvať, ale mne nejde o kvietky, ale mne ide o stopky. Čiže, ukážem vám, pozrite sa, no nie je to nádherné, takéto krásne červené a takéto krásne pomarančové. Takže mali takéto krásne ružičky vo výpredaji. Tie ružičky už by asi boli skončili niekde v koši. Ukážem vám, čo budete potrebovať na to. Čiže ak si zoženíte takúto krásnu kytičku ružiček, alebo ak dostanete. Možno by sa vám dala tie ružičky by sa vám dali opäť zakoreniť. Nie je to 100% zaručené, ale na 99% to funguje. Čo budeme k tomuto dnes potrebovať? Ružičky. Napríklad z výpredaja, nádobu s vodou, nožnice alebo záhradné nožnice na kvety. Ak ich nemáte, nevadí, poslúžia vám obyčajné nožnice z kuchyne. Takže si teraz otvoríme tie balíčky ružičiek. Pozrieme sa, v akom stave máme stopky. Ak sú kvietky pekné, tak si ich ešte necháme. Tu máme takúto výživu pre kvietky. Môžete, nemusíte použiť, je to na vás. Ja si to zatiaľ odložím. Dáme dole všetky gumičky, špagátiky, všetko, čím je to pozväzované. Ja to proste poprestrihujem. Tak, no pozrite sa, paráda. Takže stopky máme zachované, čo je úžasné. Poobstrihujeme si staré lístky z tých ružičiek. Tie sú už trošičku až plesnivé, ju nevadí, všetko dole. Uvidíme síce, či nám pôjde aj stopka bez lístka, lebo cez lístky tie ružičky dýchajú. Čiže lístky sú dôležité. No ale nevadí, skúsime. Skúsime, pozrite sa, stopka je krásne zachovala. Čiže uvidíme, dáme do vodičky a takto budeme postupovať so všetkými kvietkami. Pozrite, táto má ešte celkom pekné lístky, tie necháme. Možno niekde budete potrebovať odrezať, odstrihnúť, alebo odrezať, to už je na vás, ale asi odstrihnúť konček, tak 2 cm maximálne. Viac netreba. Takto postupujete so všetkými ružičkami. Tu na tento spodný list dám dole, nebudem ho potrebovať. Odstrihnem, konček odstrihnem. Je dôležité, aby ste zachovali tie stopky dosť dlhé, lebo sa hovorí, že potrebujete 3 očka, odkiaľ vychádzajú listy. Raz, dva, tri a potom tam by sa malo niekde zakoreňovať korienky. No a takto budete postupovať so všetkými kvietkami. Pozrite, máme krásne červené. Si výživu opäť odložím. Pozrime sa na tieto ružičky. No paráda. Zdá sa, že stopky sú... Ničku dáme preč. Že stopky sú zachovalé. Takže by nám zakorenenie mohlo vyjsť a pozrite sa dokonca, neviem, či to vidíte, ale tu už si ružička vyháňa novú odnož. Čiže toto je veľmi dobré znamenie. Odstrihneme jej tento lístok, tieto dva horné nechám zatiaľ. Čiže asi takto, nestriham to tesne kustonke, ale asi takto.
nechám tento kúštik. On časom možno odpadne, keď uschne. A takto postupujem so všetkými ružičkami. No, to už som ozaj kúpila na poslednú chvíľku. Tie listky sú dosť zhnité, ale to nevadí. Je možné, že niektorý kvietok, pozrite, tá už je zhnitá tuná, ale nevadí, ja ju stále. A pozrite, tuná má krásne. Tu si vyháňa nádherne. No vodno, čiže ja ju takto oslobodím. Vidíte, tu na túto odnož krásne. Tuto, vidíte ju? Čakajte, neviem, ako vám to, neviem, či vám to dobre zaostruje. Tu na, vidíte tú odnož krásnu? Tuto? Paráda. Čiže toto, čo je zhnité, odstrihneme. To nie je pre nás také dôležité. Asi tu. Štip. Toto zhnité dáme preč. A necháme si, uvidíme. Možno to pôjde. A takto postupujem so všetkými kvietkami. Ja vám chcem ukázať, podobné ružičky som kúpila k MDŽ, tiež vo vypredaji, na maminku. A presne to isté som urobila, ako vidíte. Kvietky už mám dávno poobstrihávané, lebo mi nešlo o kvietky, ale pozrite, mne išlo o stopky, ktoré boli krásne zdravé. A vidíte, z každého očka mne už vychádzali nové listky, už mi pekne začali rásť. A pozrite, konečne toto biele sú korienky. Konečne sa zdá, že po koľkých je to marec, 8. marec, apríl, máj, jún, skoro 4 mesiace trvalo, kým mi takto začali korienky vychádzať. Čiže teraz myslím, že už trošičku je čas zasadiť tú stopku. Čiže každá jedna, pozrite, ako krásne začala rásť. Vidíte? Vidíte, aké krásne nové odnože a korienky. To je dôležité, že toto biele nie je plieseň, to sú korienky. To znamená, že máme nové ružičky. Nie je to až také jednoduché, treba veľa lásky, veľa trpezlivosti. Ako sa hovorí, trpezlivosť rúže prináša a v tomto prípade je to doslova a do písmena, že ak budete trpezliví, budete venovať sa tomu, tak vám to prinesie nádherné ružičky. Tieto ružičky boli presne ako som kúpila tieto, ako sú tieto červené napríklad, alebo aj tieto marhuľkové, lenže boli červeno-žlté, krásne. Tiež boli vo vypredaji, bolo mi ich tam ľuto nechať, aby ich nevyhodili. Tak som ich kúpila, však bolo na deže. No a starala som sa o ne. Denne som im vymieniala vodu. Keď som zabudla, že som trošku niekedy nemala čas, tak pozrite mi, tá váza až ozelenila. Toto sa snažte si umývať, aby sa vám to nestalo, lebo to už vlastne vám potom tie ružičky môžu začať hniť. Čiže vodičku vymieňať. Ak náhodou sa stane, že vám konček nie, tak trošku odstrihnúť. Nestrihajte veľa, aby ste mali tú stopku dostatočne dlhú. Ale pozrite, vidíte, ako krásne sa zakoreňuje? Krásne. A krásne rastlinka, nové odnože. Z každého toho očka, kde bol lístok predtým, už rastie nová odnož. Takže teraz už len potrebujem kvetináč, hlinu zasadiť, polievať. Keď sa zasadia ružičky, tak vtedy musia byť doslova v blate polievať. No a potom vám môžu vyrásť takéto krásne ružičky. Už záleží od toho, akú farbu budete mať. Takže to je na dnes všetko. Taký malý tip, ako si zakoreniť rezané rúže kúpené v obchode. Alebo ak dostanete kyticu s kvetou, kde budú aj rúže, buď samé rúže, alebo mix s rúžami. Ešte chcem povedať, do tejto vodičky ja nedávam žiadne, že cukor, hnojiva, nič. Takmer 4 mesiace to bola čistá voda, ktorú som takmer denne alebo denne vymieniala, vazičku umývala, oschnuté listky obstrihávala, aby proste nešlo do tých starých alebo uschnutých listkov živiny, ale aby mi ostávali živiny v tých stopkách a v tých nových vihonkoch. A onedlho sa už budem tešiť z krásnych ružiček. Ešte raz vám ďakujem za pozornosť, teším sa na stretnutie pri ďalších videách a prajem vám, nech sa vám darí, opatrujte sa. Dovidenia, ahoj!